Takže tu máme jedno z tých SIGDM inteligentných zariadení. Keby ste nám mohli ukázať, čo vlastne budeme robiť. Takže dnes budeme prostredníctvom pohybového senzoru, ktorý máme tu, zapínať rádio. Tak, to už sa nám to akurát práve podarilo. Tento scenár sme zapli pohybom a čo sme s ním chceli demonštrovať je to, keď napríklad vstúpite domov, tak si môžete na základe práve pohybového senzoru nastaviť buď zapnutie osvetlenia, zapnutie hudby, zapnutie nejakého múdového svetla, ktoré doma máte a podobne. Dobre, takže teraz keď sa tam pohneme, tak sa zapne hudba? Presne tak. Tak vyskúšajme. Zapla sa. Vidím. Môžeme ukázať na aplikácii, ako to vlastne je? Ukážeme to na samozrejme. Kameru. Dobre. Takže tu vidíme, že máme vlastne pohybový senzor, ktorý hovorí o zistenom pohybu a preto nám rádio stále hrá. Tu máme rádio, ktoré je zapojené na chytrú zásuvku a ukazuje nám vlastne aj, aká je spotreba. To znamená, tak, teraz sa nám vyplo, sme sa pohli trošku ďalej. Zase, keď sa pohneme, vidíme, senzor je veľmi citlivý, rádio sa znova zapne. Detekovaný pohyb. Čo môžem ja urobiť? Samozrejme, teraz môžem demonštrovať to, že to vypnem. Vypnem vlastne inteligentnú zásuvku a je vypnuté. Môžem ju zapnúť a idem ďalej. Pohybový senzor má spolu vlastne s oknovým a dvorovým senzorom v sebe inštalovaný aj teplomer, to znamená, ukazuje vám aj, akú teplotu máte v miestnosti, kde ho máte umiestnený. Tu vidíme, tento scenár nie je automatizovaný, tento je manuálny, ktorý hovorí o tom vlastne, že žehličku zapojíme do chytrej zásuvky a môžeme ju vypínať a zapínať cez chytrú zásuvku. Cieľom nie je vypínať a zapínať žehličku prostredníctvom tejto zásuvky, ale skôr, keď občas sa vám stane, že odchádzate z domu, neviete, či ste žehličku vypli, zapli, tak jednoducho, pokiaľ ju máte napojenú na takúto chytrú zásuvku, tak môžete zásuvku len vypnúť a nemusíte sa báť nejakého vyhorenia alebo iného nejakého nešťastia vo vašej domácnosti. Môžeme to ešte raz manuálne zapnúť a vypnúť? Jasné, nech sa páči. Takže teraz je zapnutá, vidíme, svieti modré svetielko. Vypneme. Žehlička je vypnutá. Modré svetielko sa na chytrej zásuvke vyplo. Na aplikácia vyzerá takto, to znamená, má nejaký základný prehľad, tu je slider, prostredníctvom ktorého ukazujeme doma a preč, to znamená, či sme doma, alebo vlastne nie sme doma a na základe toho máme nastavené nejaké scenáre. Tu vidíme vlastne, koľko tých scenárov máme, prehľad našej domácnosti, kde naozaj vidíme, že aha, pohyb ukazuje nám upozornenie, zasa upozornenie, v kuchyni je pohyb. A vidíme, koľko vlastne napríklad naše rádio a žehlička konzumuje elektrickej energie. Takisto vlastne, keďže hovoríme o oknovom a dverovom senzore a vstupnej hale, vidíme aj teplotu. Je to je taký základný prehľad. Môžeme si nastaviť samozrejme aj, aká teplota je vonkajšia. Toto si manuálne nastavujeme, nie je to automatizované. A samozrejme máme tu správy o tom, čo sa deje. Tu, keď sa chcete ďalej hrať a nastavovať si senzory, máme už také pomerne rozsiahle menu, kde naozaj sa dá hrať, skúšať si rôzne veci. Že naozaj vidíme, že je tu toho veľa, naozaj také hravé. A tu máme takú skratku do toho, keď sa chceme pozrieť, aké rôzne senzory máme v jednotlivých miestnostiach. Hej, tu máme žiadnu miestnosť, kuchyňu, čo tam máme napárované, ateliér, že tu máme nejaké prenosné lampy. Hej, takže takto. Vlastne tu si môžeme v rýchlosti pozrieť a ja si poviem, že už chcem, aby rádio nehralo. Žehličku si chcem zase zapnúť. Tak. Tak máme v rámci riešenia Smart Home od Telekomu máme možnosť zaintegrovať si aj žiarovky a lampy od Philips. Takže tu mám napríklad v aplikácii mám tri žiarovky, dve obyčajné žiarovky a jednu prenosnú lampu Hue Go, ktorú si môžete potom aj takto pozrieť. Ja mám pri každej mám možnosť meniť jej farebnosť, na výber je 16 miliónov farieb, takže ako to funguje, no jedna lampa je tam hore, tak neviem, či to vidíte. Vidíme, áno, vidíme. A tak si môžeme navoliť, akú farbu chceme. Červenú keď si tam, by som rád. Tak červenú, tak môže byť červená, dokonca si môžem meniť aj intenzitu. Dobre, tak. Takže môžem si vybrať, či má mať pár percent, alebo na 100%, takže vyberiem si, akú farbu chcem. A čo je na tom ale veľmi zaujímavé je, že ja môžem tieto svetla kombinovať aj do rôznych scenárov. Môžem si napríklad urobiť scenár, kde tomu svetlu poviem, že sa zapne len v istý čas. Napríklad mám tu už prednastavený scenár Pokojný večer, ktorý mi v nejaký čas
presne zadefinovaný, napríklad od 16.15 do 23.00. Zapne to svetlo tak, aby sa rozsvietilo presne v tom čase. Ja môžem si potom meniť, že či chcem, aby to bolo každý deň, alebo len cez nejaký deň v týždni. To všetko sa dá v tom scenári navoliť. A potom máme druhý scenár, ktorý je ale už aktivovaný pohybovým senzorom. A to znamená, že keď mám v priestore pohybový senzor a ten zaregistruje pohyb, tak to svetlo sa zapne. Toto by som vám rád ukázal. Môžete sa vrátiť, on sa zapne. Ešte ich môžeme zapnúť a takto všetko na diaľku funguje. Keď sa, samozrejme sa viem do tej žiarovky a do toho ovládania dostať aj cez aplikáciu, takže viem si tu navoliť farbu, akú len chcem. Zelenú, tak sa to zmení na zelenú. Reaguje to takmer okamžite, takže vidíte tú odozvu priamo pred očami. Okrem farby, ale môže meniť aj teplotu, takže z teplej cez neutrálnu až po úplne chladnú, takže môžem si to nastaviť, ako to potrebujem a napríklad aj môžem sa pohrať s tou intenzitou a stiahnuť to takmer na minimum. Čo napríklad sa dá využiť v takom scenári časovom, že napríklad v piatok večer od 8 do 11 sa mi svetla automaticky zo 100% stiahnu na nejakých 20 a mám doma takú príjemnú atmosféru príjemného večera. Takže tie možnosti sú tu takmer nekonečné, možnosti tých kombinácií. Ja si tie svetlá môžem nastaviť na pohyb, na čas, dokonca ich viem kombinovať s inými zariadeniami, napríklad s inteligentnou zásuvkou alebo s dverovým senzorom. Takže tá aplikácia umožňuje tieto scenáre kombinovať a tým pádom si veríme, že každý nastaví to, čo potrebuje. Asi najzaujímavejšia prezentácia, že budeme mať aj kameru, takže uvidíme, ako to funguje. Keby ste nám mohli povedať, čo teda uvidíme. Nech sa páči. Takže uvidíme spustenie požiarného poplachu na základe otvorenia okna a nahranie na kamere, kde uvidíme zázname, čo sa udialo v domácnosti. Takže ja si nastavím, že som odišiel práve z domácnosti preč. Nastavil som pôvodne 15 sekúnd na aktiváciu požiarného systému, požiarného poplachu. V podstate to je čas na to, aby som mohol opustiť domácnosť, aby sa nespustil poplach tým, že ešte stále v domácnosti som. Dá sa to nastaviť od 1 sekundy až po 5 minút. Viem sa nastaviť, koľko len potrebujem. Ako vidíme, poplach systému sa už aktivoval, je aktívny. Prejdem k oknu. Potenciálny zlodej by otvoril okno. Mne príde poplach, ako vidíte. Okno kuchyni bolo otvorené. A ďalších 15 sekúnd mám na to ja, aby som ten poplach vypol, keby bol poplach falošný. Poplach falošný nie, takže ja ho nechám. A čo sa udeje, rozlučí sa mi sirena. Takisto sa zasvietí osvetlenie. Spustil sa sirena, ale zasvietilo sa osvetlenie, že sa niečo sialo. A ja potom alarm vypnem. A vrátim sa domov. Potom samozrejme, keď si dám kamery, záznamy, viem sa pozrieť, čo sa tým stalo. A tu je video, keď sme otvárali okno, čo sa dialo s oknom. Môžeme ho aj prehrať? Keď si spustil problém, áno. Prehrá video je so zvukom. Zvuk bol stiahnutý, ale normálne by sa spustil zvuk, čo sa dialo. Dajme ho vodorovne, aby sme videli aj tak, ako na tej plnej obrazovke. Výborne. Záznam z videa. Dobre. Sú to všetky záznamy, ktoré sa udiali ten deň, ktoré boli spustené nejakým triggerom. Triggerom bolo buď otvorenie okna, spustenie poplachu, alebo otvorenie chladničky, ako sme mali nastavené. A potom samozrejme v správach si vieme pozrieť, kedy bol poplach, kedy bol aktivovaný. To bolo 16.44, čo sa stalo. Dvere v miestnosti kuchyňa boli otvorené, pardon, okno. A potom sa vieme pozrieť, kedy bol deaktivovaný. Keď som ja vypol ručne, manuálne.